Ja som veľmi rada, že sa dostaneme hneď k tým najaktuálnejším informáciám, najaktuálnejším postupom, ktoré možno v záplave práce v ambulancii nemáme niekedy čas si všimnúť, že sa niečo zmenilo. Okrem teda odborných informácií stretneme sa tu tvárou tvár s ľuďmi, s ktorými niekedy komunikujeme len mailom, takže sa vytvoria aj také vzťahy, že v podstate tá osoba, s ktorou elektronicky komunikujeme, zrazu dostane aj teda svoju tvár. Takže nie je to nie len o tých vedomostiach, ale aj o tých vzťahoch. Mne sa na týchto konferenciách páči predovšetkým to, že sa dostanem k takým informáciám, ktoré nenájdem v učebniciach, a aj k takým informáciám ako z oblasti ekonomie, práva, manažmentu tej ambulancie, a takisto ten sociálny kontakt a spoznávanie nových kolegov je veľkým benefitom. Keď máme nejakú zaujímavú kazuistiku alebo nejakého zriedkavého pacienta, je dobré sa o to podeliť s ostatnými kolegami, aby naozaj niekedy z tej učebnice tie informácie sú také kostrbaté, a keď na nejakom príklade to predvedieme, ukážeme tým mladým praktikom, tak je to aj ľahšie zapamätateľné, alebo vedia teda si porovnať, ako ďalej postupovať niekedy, keby mali podobného pacienta. Také odovzdávanie vlastných skúseností. Aj z vlastných skúseností môžem povedať, že pre mňa tie informácie neboli dostupné, a keď už človek má skúsenosti a vedomosti, je dobre sa podeliť s mladšími kolegami, pretože oni častokrát nemajú možnosť sa dostať k takým informáciám, a preto je dobré a ja považujem za potrebné to potom šíriť ďalej a vzdelávať mladších kolegov.